Ahojte, minulý štvrtok sa stal taký incident, škandál. Nakričal som na Šimečku a Korčoka. Prišlo strašne veľa ohlasov podporných, veľa aj kritických. Za tie podporné ďakujem a k tým kritickým by som sa chcel vyjadriť. Prichádzali najmä, nazvime to, z demokratického tábora, anti-Fico, opozície a tak ďalej. Vraj som kontraproduktívny týmto spôsobom a škodím a neviem čo. Najviac ma mrzia podobné komentáre alebo odkazy od ľudí, ktorých osobne poznám a stoja na strane Palestíny. Niektorí dokonca robia veľa v prospech Palestíny a napriek tomu mali takýto skôr kritický postoj. Mrzí ma to, lebo som si myslel, že im takéto úplne že jasné veci netreba vysvetľovať ani, že proste automaticky to chápu, ale OK, tak skúsim to vysvetliť pre všetkých. Áno, rúpli mi nervy, ale neospravedlňujem sa za to. Pretože v tejto situácii je úplne normálne a legitímne, aby človeku rúpli nervy, keď už rok a pol prebieha genocída pred našimi očami. A naši politici by to mohli zastaviť veľmi ľahko, ale nerobia to. Miesto toho posielajú stále ďalej zbrane páchateľovi tejto genocídy a nechcú to zastaviť. Deje sa pred našimi očami holokaust. Už to aj vizuálne pripomína holokaust. Aj doteraz to pripomínalo, ale teraz už aj vychudnutými telami detí na kosť, ako keby vyšli z koncentráku. Navyše, išiel som tam do jamy levovej medzi tisíce podporovateľov týchto politikov a protestovať tam. Takto vyšlo, takto moja nervová sústava v tejto stresovej situácii zareagovala takto. Nebudem sa za to ospravedlňovať, je to úplne ľudské, pochopiteľné, normálne a legitímne. A vy to viete tiež. Je to presne ako keby v 30 rokoch minulého storočia v nacistickom Nemecku nejaký Žid zakričal na nacistického politika, ktorý je slušný, ten politik v kravate nekričí, hovorí pokojným hlasom a ten Žid by na ňo nakričal za to, že perzekujú a zabíjajú Židov. Tak prosím vás, mi nehovorte, že niekto z vás by v tej situácii sa postavil na stranu toho politika nacistického a kritizoval by toho Žida, že on je kontraproduktívny, že on škodí v situácii, kedy už roky nacisti perzekujú, väznia, mučia a zabíjajú Židov. A to nemusel ešte začať ten holokaust naozajský. A ten Žid mal úplne legitímne a ľudsky pochopiteľné právo kričať. Alebo iná podobná situácia pred pár rokov nedávno. Aktivisti Black Lives Matter konfrontovali Clintonovú. Clintonovci celkovo majú aj dosť divnú históriu, čo sa týka Afroameričanov, a ona im odpovedala, že ale to vy robíte zle toto kampaňovať, to nemôžete takto kampaňovať, vy to musíte robiť inak, lepšie, to je vaša chyba. A dostala za to oprávnene kritiku. Ľudia, ktorí sú diskriminovaní, prenasledovaní, zabíjaní, nemusia robiť perfektný aktivizmus, nemusia robiť najlepšie marketingové ťahy a kampane a neviem čo, majú plné právo byť neslušní, kričať, hoci aj agresívni. Nehovorím, že majú páchať násilie, ale kričať majú plné právo. A ja neviem, že prečo vám túto jednoduchú vec vaši vlastní intelektuáli z vašej bubliny toto nevysvetlia. Pravdepodobne si myslia, že na to nemáte kapacitu to pochopiť, ale ja mám o vás lepšiu a väčšiu a vyššiu mienku. Tak ja sa o to pokúsim a myslím, že to je veľmi jednoduché. To nie je nič zložité. To je úroveň 2 + 2 = 4. Keď máte bandu
gangstrov, ktorí kopú človeka na ulici. Kopú ho tam, bijú, ja neviem, čo všetko mu robia. Ten dokopaný kričí pritom a metie sa, tak proste nikto z vás tam nezaujme postoj, že ten na zemi, ktorý je dokopávaný, že on je neslušný, že je to jeho chyba, že zlé marketingovo a neslušne sa bráni. Každý a každá jedna z vás úplne, že intuitívne, ani nad tým nemusíte sekundu rozmýšľať. Viete, že máte stať na strane toho človeka dokopávaného a proti tým gangstrom. Tak keď toto chápete, a ja neverím, že je medzi vami ani len jeden človek, ktorý toto nechápe, tak potom to len stačí preniesť na tú situáciu Izrael a naši politici versus obete genocídy v Gaze. Desiatky tisíc, možno aj stovky tisíc zabitých. Vrátane proste. A Šimečka s Korčokom tu na Slovensku zastupujú toho gangstra, Izrael, páchateľa genocídy. A ja tu na Slovensku zastupujem tých masakrovaných ľudí v Gaze, toho človeka dokopávaného na zem. Tak potom, ak chápete, že máte stáť na strane toho človeka a je jedno, či pri tej obrane svojej pred gangstrami kričí, metie sa, nebudete mu to vyčítať, ale stojíte na jeho strane, tak potom musíte rovnako chápať v tejto analogickej situácii. A možno vás metie to, že tí Šimečka a Korčok tam stoja slušne, pekne v kravatách, nekričia, ale pekne potichu rozprávajú a nevyzerajú ako tí gangstri, ktorí osobne kopú a sú násilní, ale OK, tak vám to vysvetlím ešte trošku inak. Mafián, ktorý je v kravate a hovorí slušne, potichu, ale dáva príkazy tým gangstrom, je rovnako člen tej gangsterskej skupiny ako tí, ktorí to násilie páchajú osobne. Verím, že tomuto tiež každý a každá z vás úplne takto rozumiete. To, že je mafián v kravate a správa sa slušne, vyzerá pekne, upravene, môže byť aj sympatický, nijak nič nemení na tom, že je mafián, že je člen gangu násilníckeho. Tak opäť, keď to chápete v tomto príklade, tak potom to chápete aj v tom príklade mňa versus Korčoka a Šimečku. Hoci oni tam sú slušní v oblekoch, Šimečka nemal ani kravatu, len oblek, a ja tam kričím, tak je to tá situácia s tým dokopávaným na zemi. Takéto a podobné analógie sa za posledných veľa rokov, možno aj 10 ročí porobilo a povedalo a popísalo strašne veľa od rôznych akademikov, známych osobností. Často sa to prirovnáva k znásilňovaniu, hej, že to je jedno, proste nebudeš viniť tú obeť, ale vždy toho páchateľa. Toto není ťažké na pochopenie. Toto je 2 + 2 rovná sa 4. Korčok a Šimečka na Slovensku zastupujú genocídny Izrael. Podobne ako Fico a Kaliňák. Ale tam som mal pred sebou Korčoka a Šimečku. Pretože títo všetci chcú naďalej posielať zbrane Izraelu počas toho, ako tam masakruje ľudí a páchá holokaust. Oni sú tí násilníci, aj keď nie priamo fyzicky, osobne, ale podporujú to neuveriteľné násilie, ktoré sa pred našimi očami deje už vyše 500 dní. A oni by to mohli zastaviť, ale nespravia to. Naopak, chcú, aby tie zbrane tam prúdili ďalej. A možno síce občas povedia nejaké pekné blabla, je nám to ľúto, obeti a neviem čo, ale dokiaľ nepovedia, že chcú zastavenie vývozu zbraní Izraelu, tak znamená, že stoja na strane Izraela, lebo len na tých zbraniach záleží. Len vďaka ním môže páchať tú genocídu. A len ich zastavenie znamená postaviť sa na stranu obetí genocídy a proti Izraelu. Žiadne pekné blabla už nemá žiaden význam, len zastavenie zbraní. A hentí dvaja sú síce v opozícii a nemôžu o tom rozhodovať, ale môžu k tomu vyzvať vládu. Môžu burcovať, môžu tlačiť na ňu tak, ako robia
keď ide o Ukrajinu. Každý deň tlačia na vládu. To isté môžu robiť aj pokiaľ ide o Gazu. Nie len, že toto neurobia, ale oni ani toľko málo neboli schopní urobiť, aby vyslovili, že Netanyahua treba zatknúť, keby prišiel na Slovensko, ako rozhodlo ICC vydaním zatýkača na Netanyahua a bývalého ministra obrany Galanta. Ani len toľko to málo neboli schopní urobiť. Pritom na to mali minimálne 3 veľké príležitosti. Každý jeden deň je jedna príležitosť. Nemusí na to byť nič špeciálne. Zajtra, keď si povedia, že to vyhlásime, môžu to spraviť. Ale pred pár týždňami tu bol Orbán a vtedy mohli povedať a kritizovať ho za to, že Netanyahua nezatkol, keď bol pár týždňov predtým u ňoho v Maďarsku, on ho tam pozval a nezatkol ho, naopak ho chránil. Čiže jedna príležitosť bolo, keď Orbán bol tu u Fica, ďalšia príležitosť, keď bol Netanyahu u Orbána pár týždňov ešte predtým a mohli to povedať hneď potom, ako ICC tento zatýkač vydalo, že to podporujú a že Slovensko ho má zatknúť. Ani keď toto by povedali, to je príliš málo, lebo rozhodujúce sú zbrane. Nič menej ako výzva na zastavenie zbraní Izraelu, a pokiaľ ide o vládu, tak rozhodnutie, nie len výzva, oni nemajú čo seba vyzývať, oni to majú zastaviť, ale opozičníci na to môžu len vyzvať, ale musia to urobiť. Nič menej sa neráta. Ale oni ani len súhlas so zatknutím Netanyahua doteraz nedali von. Tak ak chápete analógiu s gangstrami, s mafiánom, so Židmi v 30. rokoch, s Black Lives Matter, so znásilnením, tak prosím vás, prestaňme sa už gaslightovať a hrať na seba tú nejakú hru. V tejto situácii je úplne legitímne aj kričať na takýchto politikov. Lebo tie deti a tí aj dospelí civilisti sa nemajú ako brániť. My tu na Slovensku ich musíme brániť aj pred takýmito politikmi, ktorí podporujú posielanie zbraní na ich zabíjanie. Že pritom niekomu rupnú nervy je úplne nepodstatná maličkosť. Chápete to? Pri všetkých tých iných analógiách, ktoré som teraz vymenoval, tak to potom chápete aj pri tomto. Sami progresívci kričali, a ja to veľmi rád pripomeniem, možno na to chcú aj ich priaznivci zabudnúť, ale pripomeniem, ako kričali na predvolebných mítingoch kotlebákov pred voľbami pred x rokmi. Ako chodili po celom Slovensku narúšať a vykrikovať tam na ich predvolebných mítingoch. A ja som nebol proti tomu. Nikdy som nepovedal ani jedno slovo proti tomu. Pripomeniem, ako sa zúčastňovali aktívne toho stretu croissantového s Kollárom a Pčolinským, keď v Bratislave vítali Le Penovu. A keď Pčolinskému, proste jednak tam bol neskutočný hurhaj a progresívci sa na ňom aktívne zúčastňovali a Pčolinskému tam ešte skončil croissant v hlave. Kričalo sa tam, hučalo, nadávalo a hneď vedľa tam jačal ako divý Koloman Kertész Bagala, vážený člen vašej bubliny. Tam úplne, že hulákal, a ja to nehovorím ako kritiku, správne hulákal. Ja som na jeho strane. Pripomeňme si protest za práva queer ľudí pred parlamentom, kde prišiel provokovať Matovič a ľudia sa tam na ňo začali pokrikovať, bolo tam chaos a tak ďalej. Pripomeňme si, ako Rado Baťo Matovičovi vynadal do zbabelého psychopatického hovna a všetkým sa nám to páčilo, teda mne áno a väčšine republiky. Dobre sme sa na tom bavili. Pripomeňme si, ako Havran, váš obľúbený Havran, označil Sulíka za trápnučkého fašistu. Pripomeňme si, že sám Matovič je proste vzor hulváctva a agresivity a všetkého možného. Podobne aj Jaro Náď.
Proste tu všetci na všetkých hulákajú. Huláka sa na Fica. Vo vašej bubline je to úplne že obľúbené. Myslím, že v ten istý deň, ako som ja sa stretol s Korčokom a Šimečkom, tak Fico mal prejav v Piešťanoch, kde ho tam vypískali časť obecenstva a kričali tam, že hovno. V ten istý deň na Fica. Nikto ich za to nekritizoval. Naopak, Zomri to zavesilo, malo to tam tisíce lajkov a samé podporné komenty. Vážený pán prezident, drahé Slováky. Ficovci agresívne nadávajú opozičníkom, proste všetci tu na všetkých kričia, vulgarizmy hádžu, hulákajú, agresívni sú na seba. Takže prosím vás, prestaňme s tým gaslightovaním, že ja som sa minulý štvrtok dopustil nejakého smrteľného hriechu, že nejak som vybočil z inak úplne slušného idylického štandardu a že som tu narušil nejaké slušné status quo. Nie. Tu je úplný štandard kričať. Kričíte vy, kričia vaši politici, sú agresívni, oplzlí, vulgárni. A ak to je úplne bežné a keď to robia vaši, tak ich v tom podporujete, tak potom si prosím rovnaký meter. Na mňa nebudú platiť do neba premrštené nejaké kritériá. Takéto ja nepríjmam. Rovnaký meter pre všetkých. Ja vám nevyčítam, keď vy kričíte. Naopak, často vás pritom obhajujem a niekedy dokonca kričím spolu s vami. Je to úplne v poriadku. Tak si prosím rovnaký prístup aj ku mne. Ja nie som výnimka, nie som horší ani lepší od vás. Za druhé, na protestoch sa kričí. Proste je to normálne správanie na proteste. Robíte to vy. Protest je to miesto, kde sa má kričať, hulákať, proste dostať zo seba tú frustráciu, aspoň, keď nič iné. A ja som tam bol protestovať vo štvrtok. A ja môžem kričať na proteste. Úplne legitímne. Na protestoch sa kričí. Tretia vec. Na politikov sa kričí. Nie, že by to bola povinnosť. V zmysle, že je to úplne OK a legitímne kričať. Politici to nie sú nejakí veľkomožní páni, ktorým sa máme poklonkovať a nosiť na rukách. Nie sú to nejaké modly ani idoly. Keď robia zlú politiku, je úplne legitímne na nich kričať. Nemusí každý, ale ten, kto chce, môže. Je to správne. To sú ľudia s mocou, ktorú majú tendenciu zneužívať a robiť zlé rozhodnutia, škodlivé rozhodnutia a posielať zbrane na genocídu je jedno z najhorších rozhodnutí, aké politici môžu urobiť. Jedna z výčitiek, ktoré sa často opakovali, bola, že prečo nejdem kričať na Fica a Kaliňáka a Smerákov celkovo. Tak za prvé, bol som kričať aj na Smerákov. Konkrétne na diskusii, kde bol mladý Kaliňák, Blaha, Lašáková a kritizoval som tam ešte aj Moniku Beňovú, ktorá tam nebola, ale kritizoval som aj ju. Buďme naozaj, ako hovoril Erik, rešpektujúci. Ja sa veľmi rád porozprávam... Genocídu nemôžeme rešpektovať. Pardon, genocídu nemôžeme. Samozrejme platí, že som na strane Palestíny v tomto spore. Ale strana Smer nestopne zbranie do Izraela z Izraela. Prečo nakupujeme z Izraela za 130 miliónov? Prečo to nakupujeme? Financujeme armádu, ktorá pácha genocídu. Kľudne pôjdem kričať a pýtať sa tie otázky aj Fica, aj Kaliňáka. Ale treba
povedať, že je objektívne oveľa ťažšie sa dostať k ním a mať príležitosť sa ich opýtať. Pretože oni nerobia verejné akcie v Bratislave, neviem o nich, podľa mňa ich nerobia. Tie, na ktoré som išiel, na tie progresívne, to mi vyskočilo na Facebooku, eventy ich. Smerácké akcie mi nevyskakujú nikde. Podľa mňa ich ani nerobia, minimálne nie tu v Bratislave. Takže kľudne tam pôjdem. Ak viete o nejakej akcii, samozrejme nepôjdem na druhý koniec republiky, Bratislava, nejaké okolie blízke, kľudne mi pošlite echo, lebo jediný krát, čo som na smeráckú akciu dostal echo, som tam išiel a to bola tá, ktorú spomínam s Mladým Kaliňákom a Blahom. Ale robil som množstvo iných protestných akcií voči vláde a smerákom. Napríklad som hodinu so zapnutým reprákom stál pred ministerstvom zahraničia Juraja Blanára. Nesmieme však zabudnúť na slova generálneho tajomníka OSN. Tieto zločiny sa neudiali vo vzduchoprázdne, ale v kontexte izraelskej politiky apartheidu. Tá a do určitej miery aj vaša politika tolerancie izraelských zločinov vedie k ohrozeniu bezpečnosti aj Izraelčanov. Iba ukončenie militaristickej a agresívnej politiky etnonáboženskej nadradenosti Izraela a vyjednanie spravodlivého mieru môže viesť k bezpečnosti Palestínčanov aj Izraelčanov. Alebo pred pár týždňami, keď tu bol Orbán na návšteve u Fica, som pred úradom vlády stál s palestínskou vlajkou. Nevidel som ani jedného z vás ani tam a ani pred Blanárovým ministerstvom. Robili sme akciu, kde sme si nasadili masky Fica, Netanyahu a Blanára. To je tretí príklad. Zúčastňoval som sa protestov, ktoré organizovala Amnesty voči vláde, aby zastavila predaj zbraní Izraelu. Píšem im do komentov na Facebooku, do svojich postov, tagujem ich na Instagrame, na Facebooku. Kto tvrdí, že vládu a Smer nekritizujem, klame. Ak ste to nevedeli, že to robím, OK, nie je to vaša chyba, ale ani moja. Dokonca v ten istý deň, kedy som kričal na Korčoka a Šimečku, som Pellegrinimu pod jeho post tiež napísal kritický komentár. No a vrchol cynizmu je, keď mi túto výčitku kladú novinári. Tí novinári, ktorí každý deň alebo každý druhý deň majú prístup na tlačovky členov vlády a Smeru a Hlasu a neviem koho všetkého, dostávajú informácie o ich programe, kde, kto, kedy bude, chodia tam za nimi, vypytujú sa ich na blbosti a mohli by sa ich každý deň pýtať aj na gazu a na zbrane, ktoré táto vláda posiela na zabíjanie jej obyvateľov. Ale nerobia to. A títo majú drzosť potom prísť mne a vytknúť mi, že prečo to ja nerobím, ktorý nemám prístup na tieto tlačovky, ani nemám informácie, že kde, ktorého politika nájdem. Oni to mne vyčítajú, pričom ja robím aj proti tejto vláde a kritizujem ju. A oni by to mohli robiť a nerobia. Takže nie ja som kontraproduktívny a škodím, ale oni sú kontraproduktívni a škodia nielen Palestínčanom tým, že ticho tolerujú ich zabíjanie a posielanie slovenských a európskych zbraní na ich zabíjanie, ale aj tej svojej demokracii a tým svojim hodnotám, ktoré tak akože veľmi chránia a bránia a tej svojej Európskej únii. Pretože oni sú tí a títo politici, tzv. Demokratickí, ktorí neustále omielajú, ako sú dôležité tieto hodnoty, ľudské práva, medzinárodné právo, poučenie z holokaustu, že nikdy viac. A majú pravdu. Na tomto étose, že už nikdy viac sa nesmú opakovať hrôzy druhej svetovej vojne, na tomto étose je postavená celá Európska únia. Toto je základ, na ktorom stojí. A nie len ona, ale celý povojnový západ a svet. A teraz, keď sa toto celé rúca tým, že naše štáty, Európska únia sa spolu zúčastňuje na genocíde a holokauste
už rok a pol priamo pred našimi očami, ak toto nebránia kritikou tejto genocídy a zapojenia štátov Európskej únie do nej, tak potom oni sú tí kontraproduktívni a škodia, pretože nechávajú padnúť to, o čom sa tvária, že im tak veľmi záleží. 80 rokov po skončení holokaustu z dielne Hitlera európska história dokulminovala do ďalšieho holokaustu, na ktorom sa spolupodiela. Nič nebránite, ak nebránite tomuto. Naopak, svojim tichom a mlčaním voči genocíde sa spolu zúčastňujete na deštrukcii demokracie a Európskej únie. Veľmi bojujete proti nepriateľom v podobe Putina a neviem Orbána, Fica a neviem koho všetkého. Ale vy ste si najväčšími nepriateľmi. Vy ste svojím pokrytectvom najväčšími nepriateľmi demokracie a Európskej únie. Vy ste kontraproduktívni. Vy škodíte, ak mlčíte. Takže nie ja som neslušný za to, že som kričal pri obrane ľudí pred holokaustom. Ale každý, kto mlčí, a najmä vplyvní ľudia, politici, novinári, to je tá skutočná neslušnosť. Podpora zabíjania ľudí v genocíde. To je úplne že ohavné. To, čo som ja urobil, že som na nich zakričal, to nie je vôbec žiaden problém. Problém je mlčanie týchto politikov, médií a každého jedného, kto o sebe tvrdí, že mu záleží na ľudských právach, demokracii a hodnotách a mlčí. Toto je ten problém. Ak vás tak veľmi trápi, že som pri tom kričal, tak to robte vy a lepšie. Nekričte pri tom. Robte to úplne slušnúčko. Len to robte. Nestrácajte čas vypisovaním mne, že ja som to zle spravil. Po roku a pol mi úplne normálne praskli nervy. Ak vám nepraskajú nervy, gratulujem, nech sa páči, využite to a urobte to slušne, krásne, ako len chcete. Len to robte. Je vás milión vo vašej bubline. Keby teraz každý jeden z vás len jednu vetu dokumentu dal nejakému vášmu obľúbenému, alebo aj neobľúbenému, dajte to Ficovi kľudne. A mimochodom, kričať na politikov je v propalestínskom hnutí úplne bežný štandard. Kričalo sa na Joea Bidena, dokonca mu vymysleli pritom prezývku Genocide Joe, kričalo sa na Blinkena, kričí sa na von der Leyenovú a tu aj u susedov vedľa na Fialu sa kričí aj niekoľkokrát, prerušovali sa jeho akcie, kričí sa na kongresmenov, dokonca aj na demokratických, ktorí sú teraz v opozícii. Lebo aj opozícia má nejaký vplyv a môže kričať a tlačiť a kritizovať vládu. Kričí sa dokonca aj na AOC, ktorá je výrazne propalestínska, ďaleko viac než progresívci. Už pred rokom označila to, čo pácha Izrael, za genocídu a vyzvala na zastavenie zbraní. Napriek tomu nejaké chybičky sa aj u nej nájdú a ja síce by som na ňu nekričal, ale sú ľudia, ktorým vadia aj tie chyby a majú na to plné právo, ak si sú presvedčení, že je za čo kričať ňanu. Je to úplne legitímne. Nemusíme všetci kričať, ale tí, ktorí chcú, môžu. A ešte raz zopakujme si, robíte to aj vy voči Ficovi, voči Matovičovi, Matovičovci to robia voči všetkým ostatným, Naďovci, Sulík, Havran, progresívci, proste všetci tu kričíte, ste agresívni. Kričanie je legitímny spôsob protestu a na politikov sa kričí. Robíte to aj vy. Neprijímame tieto pokrivené pravidlá, že obhajcovia práv Palestínčanov nesmú kričať a musia byť dokonalí a bezchybní. Nie je pravda, že nekritizujem aj smerákov a túto vládu. Robím to, vymenoval som vám x príkladov a to zďaleka nie je všetko. Ale ak sa vám to zdá málo alebo zle, tak robte vy viac a robte to lepšie. Ja vás v tom podporujem. A mne je jedno, či to budete robiť slušne alebo neslušne, marketingovo dokonalo alebo aj s chybami. Proste keď vám trhajú gangstri dieťa, tak vybehnete a je vám jedno, či ste v pyžame, alebo slipoch, alebo hoci aj nahý.
A je jedno, či v tej situácii váš nervový systém zareaguje tak, že jačíte ako blázon, alebo ste ticho, je to úplne irelevantné. Idete, utekáte a zachrániť svoje dieťa. A tie deti v Gaze síce nie sú ani moje, ani vaše, ale niekoho deti to sú. A nie sú to menej deti len za to, že sú hnedé. To, čo sa tam deje, to je aj náš holokaust. Naše štáty sa na ňom spolu podieľajú. A je naša zodpovednosť postaviť sa na obranu tých detí. A je úplne v poriadku pri tom hulákať. Hulákajte. Alebo nehulákajte. Úplne jedno. Toto nie je ťažké pochopiť. Toto je 2 + 2 rovná sa 4. Mali ste rok a pol na premýšľanie. Teraz už treba niečo robiť. Slušne alebo neslušne neriešte blbosti. Kritizujte tých, ktorí podporujú posielanie zbraní na toto. Tam míňajte energiu, nie vypisovaním mne, že ja to mám robiť lepšie. Oni nech to robia lepšie, vy to robte lepšie. Alebo aj horšie. Len niečo robte pre Boha. Ten holokaust, ktorý sa tam deje, treba zastaviť, inak svoju spoluvinu na ňom nezmieme. Teraz to treba urobiť, nie po funuse. Bude neskoro.